Takže čaute dámy a páni, pri novej epizódke z Back for Blood. No. Evidentne sa nám to tu pekne rozbieha, ale čo by som chcel, pozrieme sa. Nič moc. No a takže čo nám povie bojačík? Ideme na ďalšiu misiu, alebo čo? Čaujco, hovor. Dáme si kampaň. Počkaj. Tuto kampaň, to je tak, kde musím safra. No nevadí, ale budem musieť dohrať ešte túto kampaň. Tu si nechám potom. Ale najprv dohráme túto, takže. Pek! Let's go, dočkaj, profil som nechcel. Continue run. No počkaj. Kde som sa to... We've identified what we believe is a major infected incursion point at the old Blue Dog mine. I dispatched a cleaner team under Pelissaro to deal with the situation. Last transmission we received from them was that the heavy opposition. Samozrejme, uľúval sa za tí počiatočné lagy. Ale kapanek, kým sa tá hra rozbehne, bude to kapanek zasekané. Kamo. Jako neviem, čo ten oný generál hovorí, ale hodno to bude zaujímavé. No takže tuto si to prejdeme, tak to pekne, veď sa musí dostať na tú. Samozrejme, zazmienite zamieriavanie, nevadí, to poriešime potom. Teraz sa s tým hrať nebudem, keďže máme tu zombie apokalypsu a musíme poriešiť zombíkov. Samozrejme, ideme potom to veľkom Big Boyovi, čiže tam by nám mal padnúť niečo do brúčke. Á, fujky, ty si bol hlusný, jak necheť na ono. Čau, Yoshi, dočkaj, tu nájsť mi. Keše, nehaď. Čo to je? Čo to odkal? Čo je to za hnus? To ešte je hmyz? Au, to bolelo. Dole, okej. Okay. Uj, muchy sú... Ježiš, čo to je? A to sú muchy. Ty vágo. Čau, Zoši, nemám na váš čas, ale poriešime to veľce rýchle. No, počkaj, peňažky, tí tu necháme, tí si musím zobrať. A chcelo by to, mám dosť nábojov, alebo budem musieť meniť muníciu, a tak asi zoberiem. Toto, no, je tam dosť munícii aj tu dosť. A evidentne som nejakú muníciu nechal ešte aj tuto, čiže... To by bolo nemilé to tu nechať. Kámo, toto máš aj na stranici za tým plotenom, keď ste boli voľať. Tak ale, môžete tam prosím ťa dostať, alebo ako? Kámo, koľko tam tých zombákov je? Počkaj, ja by som mal ísť túto po tejto strane. Idem tadeto vrchom, ale evidentne sa tadeto vrchom asi... Dá dostať? Alebo sa nedá dostať, no takže nedá sa tadeto dostať. Ideme to musieť zobrať opačnou stranou. Počkaj, to je to, čo som to nechal. Mám munici, mám dosť. Kde si? Wow, je dole. Fajn, ale zežrať toho zásobníka teda požehnane. A ešte aj tento. Kámo, zežrať jeden celý zásobník, to mi ani nehovor. Čau. Fujky. Koľko mám návojov? No moc ne. Kámo, tá zelina. Peňáze by som tu bol nehal, to si nesmíme nechať uísť. Výborné.
Ola, čo mi tu pípa, neviem čo to je a nezájem zatiaľ, čo by to malo byť? Ale asi by som si mal nabiť, ne? Kámo, pekná hetka. No takže to musíme prejsť všetko znova, no nevadí. Čau, Zoši, čo tu? Čo tu máme? Náboje dobrky, aha, tady toto mal asi ísť. Počkaj, tu som volade peniaze nechal. Hej, volá to mi čorolove. A náboje. Kámo, ale tak... Kytička! Aha, Big Boy. No boj môj kámoš. Budeš ma veľký kamarádi, že? Môžem to zamieriť. Kašľa na to, idem dole. Aj, karamba! Tak, toto není dobré. Ten je dole. Počkaj, tak oni sa tu zjavuje vápce, tých horných kvetín. Čau, Zoši. Môžem, peniaze aj. Čau, Zoši, trošku sa počistíme. No s Bohom, zase som nasravraný. Kámo, tak toto bude režba. Počkaj, tam tí zombici preskakujú, ale ja keby tam ste ísť, tak sa tam ne... Au. Počkaj, počkaj, počkaj. A Big Boy. A zaujímavé, počkaj, do toho ono zoberieme. Čau, Zoši. Ja by som poprosil lekárničku, keby tam je. OK. Aspoň volačo. Fajn, dúfam, že mi to pomôže, lebo keď nie, to som pekne v ťahu, dámy a páň. Nemôžem zamerovať, ale to musím nastaviť, zase sa mi to prestavilo. Kámo, pekné headshoty. Náboje sú všade. Toto máme kartičku, ďalšiu. Výborne, to nemôžem zobrať. Čo to máme? Môžem ísť vnútri, počkaj, naposledy aj vnútri bolo niečo, ne? Au. Čau, Zoši. Čo tu mal tak, balký portál? Čo je to? Volá, čo som zebral zase, netuším čo to je. Ale je niekto doma? Lúbe, ja som vedel prečo idem do tohto domu. No sa by to uplatilo penáze, demi. Damage! Lúbe, toto zoberieme, ďakujem. Čo je toto? A ty si sa zemiak dostal, káma. OK, tu máme peniaze, žralo. Počkaj, sorry, to som nechcel, ale nevadí, telu sa. Ďalšie žralo. Máme Big Boya. No jasne, zase mi došlo, no. Aaaaaa, ty koky. Čau, vec. Možná granáty už mám. Koho, to bude kniha, čo? A do prdeli, nemám náboje. No nič. Prečo to nemôžem otvoriť? Výborné.
Takže kde? Počkaj, tu mi svietili love, dúfam, že som ich zobral. Čo je toto? Heal? Damage reset. Nechápem, čo je damage reset. Ja tu mám lekárničku, nemôžem. No okej, tak teda ideme. Počkaj, tieto z toho dole som bol? No jasné. Kámo, na tí vrany si to musí dávať bacha. Na tí vrany si to musí dávať bacha, pretože to sú pekné špiny. Niečo tuto pre mňa, čo sa schovalo? Tieto z toho... Z toho dole? Á, to je Benička. Neviem, čo tam bolo, ale peniaze sa pozišli, ďakujem. Ale nevyplači ty vrany. Lebo to by bol sakramenský prúser. Nová hračka. Ale jak teba zlikvidovať? Počkaj, tuto môžem ísť, alebo... Peniaze, oné, náboje, to som potreboval ako soľ. To náboje, toto, ale jak teba zničiť? Fajnovo. Môžem to prestať, je to, alebo zase sa žuben dole, jak v minulej časti. Jak to mám zlikvidovať? Sem nemôžem vyskočiť. A počkaj. Aha! Takto sa to robí. Takže už viem jak na to. Ale tu máme dobrú pozíciu, čiže... Počkaj, tento mi dá facana, a môžem ísť do koreli. Au, ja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 j
Naspak na všetky nohy. Vamos! Fajn, to by sme mali. A teraz šani ešte jeden. Čiže tu máme jeden hnusák a ešte jeden by sme mali zlikvidovať. Náboje, ti sa zídu, ďakujem. To je jeden a ten ďalší by som poprosil. Tipujem, že bude tuto volade. Fajn. A teraz ako najlepší nápad bude asi drhať do domu. A tento sa... Kámo, fujky.
A ten dobre nabehol. No a čo včul? Teraz ideme pozrieť, zlikvidovať hento veľké, ale ne hnus, alebo jako. Počkaj, načo si míňa náboje, keď to môžem spraviť aj týmto. Au. Tak toto je prúser. Dobre chlapci, dobre, zničil som vám kvetinku, a čo teraz? To je ako, neznamená, že sa budete hnevať na zelinu, áno? Hele, oši! Počkaj, ten súd by som chcel trafiť, ale... Kope to moc. A čili ako čo? Get across. Poď k rieke. No tak toto... To bude ošemetná sála, čo to stáme a páni. Aha, už je tu most. A predtým tu ten most nebol. Už som musel skočiť do vody a utopil som sa. Continued save room, končí to save room. No, no problém, kámo. Ale to by som sa ešte do save roomu musel dostať najprv. Čo ako nie je problém, keďže... A počkaj, nehaj ma! Počkaj, ale tam sú peniaze! To čo odkal? Nemám brokovnicu a ako nechápem, kde sa tam ten šmejd zebračil. Po mne skočil ze steny. Kámo, ďalší, aha. No dobre, je na čo sa vypadnúť. Á, fuky. No nič, je na čo sa vypadnúť. A ako, kde ten safe room je? Nie! Kámo, vážne, to je ako keď skočíš do vody, že sa utopíš. No dobre, tak nebudeme pokúšať šťastie. A kde je ten safe room? Continue, aj vráť sa do safe roomu, ja že ona je bože. A ten safe room bol... Vem tam. Aha, takže chcem toto. Môžem ísť na aute? I aj tu mi ukázalo save room, aha. Prestaň. Je to niečo dobré, čo by som tu veľmi nerad nechal? Dobre, jdeme sa dať do porádečku. No poďte, hoši, no poďte. You want me to come back and hold your hands for you? Seva. No tak, get to the charge. Nie, bože. He's sleeping. Hasn't been right since he got that flu. Drapy by som si už aj vymeniť. But we should get tested anyway. My band wanted none of that. No, can't trust those governments. Takže zabijeme teraz tunely.
things up ahead, no doubt. Let's keep your thoughts on that. Let's just stock up and well, thank you there, move along. Tuttle. What's him? Á, fujky, tie tu zneholi tajú tí červia. Asi pamätáte? Tam boli takí hnusáci, keby mali červia. To ste z týchto hnusákov líta. Kartička. Tak, vyzbírajte mi peniaze, chlapci a devčatko, a už mi zďal. Kámo, zase bude teraz idem vrchom alebo spodkom? Idem vrchom, lebo tam aspoň zombákov vidím. Počkaj, ja som tu peniaze nehal, hej! To nesmí byť. To je soška, neviem na čo berem síce. Až víte, na čo sa bere tá soška, tak mi to dajte prosím vedieť, lebo ja absolútne netuším, na čo to mám brať. Kamo! Bože, ten rev, ty kokso! Haló, hoši! Bacha. Á, kytičku tu máme. Pozor. Kytička nám háďa voľa aké hnusáky. Dole. Ow! Propane tank. Like that lady and her husband. Ammo. I didn't mean her husband was crazy. Dead. I mean, thanks. He might have been, you know, before the whole death thing. Jak som ja toto vedel? Prečo sa tá hra nabada, aby si tu robil bordel sám sebe zle? Kámo, ale tak ja nevidím nič. Aha, pozri. Normálne neviem kde. Tak ale nemutaj sa mi tu. Jasné, vyčistí one. Ešte niekto? Kde je ten šmeď? Počkaj, tu je tá tóna hnusoba. Au! Au! Kámo, to nevypadá dobre, vôbec to nevypadá dobre. To kytičku. Tohto šmejda. Ale dochádzajú mi na boje. Fajn. Ty to ne, sú fakt hnusný. Podľa čo som zebral, neviem čo to bolo. Ale potrebujem náboje. Toto nechcem. Čo je toto? Let me help you. Let me Thanks, help. Son. Thank you, sir. Here, all you I want. Gotcha. They continue to church. No, čo mi ide prehodiť zbraň? Preto mi neišla. Čo tu máme ešte? Môžem to otvoriť, alebo? Jasné, že môžem. Dobre, takže by som teoreticky by sa mal dať za tade to hore, ne? Alebo to obidem, alebo ako? Aha, takže tade to nie. A čo tak tade to?
Výborne. Kade? Á, tu máme cestičku. Robert 2, we've lost contact with a number of survivors in your area. They were reporting sightings of some... Kámo, škoda, že tu nie je čestina. Bože, aby som zistil užiť tú hru v češtine. Aj úlohy, všetko. To tak na piku, keď tu nemá češtinu, tak dobrý príbeh mohol byť. Lenže keď tomu nerozumíš, to je dosť na figu. Jako vývojári dávajú do hier jazyky, bar z jakety koksov, ale češtinu to vôbec. Málo hrách je čeština. A to nehovorím ešte o dubbingu. Nábojov mám dosť, fajn. No, konečne mám automatickú pištoľ. Drapo konečne zbavil, lebo je. Tá ňapala, tá, neste mi ich, nie tá. A mile. Ešte niekto? Čo hovoríš, čo open? Ja nestiem otvárať nič. Vím, že tam bol aký hajzlici na mňa vyskúčia, a to by som nechcel. Ale je tu veľký, moc veľký kľud, alebo som to práve teraz zakrikol, že tu veľký kľud. Kamaráde, no poďte. A tento šmeď zase žere. Fajn. A tu som videl ešte túto kvetinu. Čau, Zoši. Wow, to bola pekná hitka. Kamaríde, toto sa mi ľúbi, toto sa mi normálne ľúbi. Sorry, dámy a páni, keďže to moc teraz nekomentujem, ale som úplne totálne zažratý do hry, čiže... Počkaj, tu máme náboje, toto sa mi bude hodiť, tam máme šmejda. Wow, kámo, tie hlavičky mluskajú jak orek. Au, to bolelo. Sorry, ale čo, na čo sa mi to motáte zdarí, čo vám káže? Idú mi za prdelu. Kamaráde, to sa mi ľúbí. Tu máme čistvo. Kámo, odrovnal som ho na meter, je to možné s nožom? Počkaj, tu mi volá čo svíti, čo by som tu veľmi nerad nechal. Peniaze to tu nesmíme nechať, dámy a páni, čo je toto? Môžem ísť uťa? Nemôžem ísť uťa. Ale ešte tu máme peňažky, čo mi svíťa. Čiže, počkaj, tu mi nesvíťa peniaze. A máme tu bossa. Jau, au, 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 au. Au. Poď sem, kde sa neschováš. Kde si? Regulárne ušov. Králo. Boss, čo sa bojí, ty kokso. Čo máme, Dončeku? Vamos! Jasné, zase od krpta. Á, výborné, dostal. Čau, slečna, čo mi schovávaš? No, môže byť. Čo by som si zobral toto? No, sem spokojený.
Kde? Zaujímavé, že ty peniaze sa objavia, až keď vyhodíš... Vy toto... Vylútiš volačo. Nehaj ma! Ty si šmejt. Kde idem? Tady to? Tady to idem. Nie, tu sa vracam. Musíme ísť tu, to, tak ale uhni. Stojky! Že by tady to? Ako tačak nestiem. Keď si na pochybách, nasleduj zombíkov. A funguje to aj tu. Ďakujem, tu zbraň nechcem, zatiaľ som spokojný. Wow, cintorín. Idem sa sem pozrieť. A toto je prebraté z Left 4 Dead. No nevadí, ale mi sa to páči ten cintorín. Počkajte, neviem tu zapaliť cvičku voľa komu. Kámo, ale toto sa mi tak ľúbi, že sem zakomponoval aj cintorín. Vám nikto nepovedal, že cintorín je miesto posledného pokoja, a tu robíte bordel. Nemôžem, to je mimo území. Mimo území, ale typujem, že sa tam tento zelina priplichtí. Čo by som bol akože nerád. Ale tak už, čo už. Vypadni. Počkaj, voľa aké peniaze. To by som tu nerad nechal. A hneď toho kašľať. Au. No do prdeli, za tu máme. No dobre, nevadí. Okay. Dobre. Jako vy ste, čo ste, to osobné pozvanie, alebo... To mi zavri, ďakujem. To je akože... No počkaj, ale... Tak čo robíš? Ja to chcem zatlúť? A nemôžem? Dobre. Kámo, ty šmejdi to ničá. Ty šmejdi to ničá, hlavne tento veľký. Tak to bude oprús. Koľko toho ešte potrebuješ? Teda si je tu plno. Druhé. A ešte jedno okno. Ale kde je? Tu je. Fajn.
No počkaj, ale to je ako... Takto... Nie, hoši, nikto vás nevolal nutia, takže všetci budete venku. Takto, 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 ešte toto. Aj, dobre, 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 poď. Jop. Máme to. Tak, dámy a páni, posledné dve časti si necháme do ďalšej epizódky, čiže díky, že si tu bol, díky, že si sledoval Zombie Mordu Back 4 Blood a nezabudni sledovať ďalší diel, pretože to bude ešte zaujímavejšie, čiže díky a čau.